Elo a stratená lopta. V záhrade múdrosti bol prekrásny deň. Všade vôkol voňala čerstvo pokosená tráva. Lístie na duboch sa pohojdávalo v rytme letného vetra a zo zeme jemne vykúkali malé chrobáčiky. V tom slnečnom pokoji sa Elo a jeho kamarátka Luisa hrali so žiarivo červenou loptou. Tú loptu Elo miloval. Bola mäkká, lesklá a vždy, keď ju Elo hodil, tak od radosti skákala aj tá lopta. Chytaj, Luisa! Luisa so smiechom chytila loptu. Vedľa nich, pod mohutným bukom, sedel aj malý, tichý zajac, ktorý ich rád sledoval. Spolu si hádzali a naháňali sa. V tom Elo vyhlásil: Toto je najväčší hod všetkých čias! Elo sa rozbehol, hodil a lopta letela vysoko a vysoko, až sa z nej stal malý červený bod na oblohe.